ktorý by ma prinútil rozhodnúť sa, že sa nevraciam. Mm-hmm. To je tak silná láska, ktorá ťa prinúti zabudnúť na to, vieš čo, kašlem na biznisy, ktoré mám, kašlem na rodinu, na deti. Na celý život, všetko. Na planéte. Ja nechcem zo tohto preč. Túto lásku nezažiješ nikdy, nikde. Len stojíš pri tej energii a vibrácia tej lásky. To je nevysvetliteľné a preto to už nechcem zažiť, lebo toho sa bojím, že keby som to zažil znova, poviem, ja nejdem späť a Dano umrel s tým, že zadusil sa v spánku. Nikto nevie prečo. Hej, prišla 911, skontrolovala mu tep a tak, hej, no nedýcha. Pozrú, skontroluje vitálne orgány, všetko v poriadku, naposledy krvný panel pre mesiacom, žiaden náznak, žiadneho ochorenia, nič, proste zaspal v spánku, srdce prestalo byť. Hej, genetická vada. A nebol by na to dôvod. Nie, to bolo len rozhodnutie, proste ja nejdem späť. Čiže to je taká silná láska, od ktorej nechceš ísť preč. Nechceš ísť preč. A to som neveril, že niečo také môže existovať. Že človek jak ja, ktorý